Čaute ľudia, v dnešnom videu vám poviem takú informáciu, ktorá bude docela veľa ľudí šokovať. A to, že Doom Boom Middle, áno, dobre ste počuli, Doom Boom Middle je starý 5 gramový. Nie je to vo všetkých prípadoch, ale vo väčšine prípadov to tak je, že Doom Boom Middle je starý 5 gramový. Na toto som prišiel, no teda ja som na to neprišiel, prišiel na to môj kamoš, keď sme natočili unboxing od našho sponzora, čo je takto Pyrobox, a všetky tieto petardy nájdeš na stránke Pyrobox. Zľavový kód máš Alipiro 23, to zľava 5%, a link na Pyrobox, kde nájdeš aj staré 5 gramové tumbumy za veľmi nízku cenu, máš dole pod videom. Tak ale poďme k videu a späť k téme. Tak som tam povedal v podstate, že tumbumidl sú staré 5 gramaky. A není to vo všetkých prípadoch, ale to bolo v niektorých prípadoch. Tak tu máme, takto si porovnáme tumbum 5G. Môžete vidieť, že to tumbum 5G. Tak to majú 110 gramov. Tuto sú Doom Boom Middle a majú 50 gramov. Ale tunak, toto je petarda, takisto Doom Boom Middle a má, čakať, na druhej strane to je, takisto 110 gramov. Čiže keď vám, čiže treba, keď si objednávate Doom Boom Middle alebo Doom Boom 5G staré, tak treba kúkať aj na gramy na tom. Čiže chlapci v sklade, čo to balili, sa pomýlili na týchto petardách. Sú to staré 5 gramové, len tam dali iný obal. Ja som to skúšal, fakt, a porovnával som to aj so starým 5 gramovým. Toto sú staré 5 gramové. Keď majú tu napísať, že middle, je tu, nebože zase na druhej strane, 110 gramov, tak sú to staré 5 gramové. Ja som chcel len toto k tomu videu, budem rád, pokiaľ zanecháte odber, like pre ďalšie videá, my sa vidíme v ďalšom videu, zase čaute.